Meditácia je taká neskutočne super, pretože keď ju robíš už 6 rokov ako ja, tak začneš druhým ľuďom vidieť do duše alebo do mysle. Naozaj, že ty začneš vidieť tých druhých ľudí a začneš za nich pozerať, že vidieš všetky tie veci alebo aspoň tie dôvody, prečo robia tie veci, ktoré aktuálne robia. Uvedomíš si, že väčšina vecí, čo ľudia robia, sú absolútne sprostosti. Čiže ak si nezačal meditovať, tak by si na 100% mal začať. Keď nevieš, ako, píš mi na Instagrame, ja ti pomôžem.